sme to skladali 500 krát, ale teraz nám to nejak vôbec nevychádza. Bože. 3 bandásky s vodou, to treba porozmýšľať, no, lebo radšej zoberiem udice, jak bandásku s vodou. Nedobytný stroj, Jožo. More! Ideme. No Jožo, tak spúšťaj prekladač, ideme kúpať povolenky. Carte de pêche, Carte carte de nuit, všetko vieme. Za 10 eur. Jedno vedro croissantov. No, tam sú vývaky. Tam sú. To je Prvé miesto je obsadené. Ale to je, že top flag, nie? Vlastne sme na nádhernom francúzskom jazere. Povolenky sme si kúpili, to všetko prebiehalo hladko. Prišli sme sem, ale zistili sme, že je to dosť tu obsadené. Údajne Francúzi majú tiež nejaké prázdniny a je tu dosť veľa ľudí, takže miesta sú obsadené a je tu dosť veľa privlačiarov, takže s Jožom meníme taktiku, aká bola na začiatku a rozdelíme sa. Ideme na dve rozdielne miesta. Info, sú tu nejakí Češi na jazere, nejakí Nemci, práve prišiel Belgičan David, sme sa zoznamili, no a informácie sú také momentálne, že to veľmi nejde, takže skúsime sa rozdeliť, aby sme neboli na kope tých 8 prutov. Sadneme si na rozdielne miesta, no a uvidíme, odkiaľ to pôjde a potom by sme to prispôsobili, máme nejakých 10 dní, takže ideme na to. Ďalej. Sme prišli, no a parkovisko bolo plné. Bolo tam asi 7 aut, dodávok. No nevedeli sme, že čo teraz, hej, že či zostávame na tomto jazere, alebo sa presunieme na nejaké iné. Tak ja som išiel pozrieť jeden flek, ktorý vyzeral byť prázdny, ale nakoniec tam boli dvaja ruskí rybári, ktorí chytali asi dravce a nechceli nás tam pustiť, že oni do večera chytajú. Tak sme išli potom nakoniec na prieskum jazera, naložili sme veci do člnov a rovno sme sa preplavili na druhú stranu a hľadali sme nejaký akýkoľvek voľný flek, kde by sme mohli chytať. A prešli sme asi možno, že kilometr, Šarín, Trstín, všade, nebolo nikde miesto skratka, hej, všade to bolo úplne husté, nevedeli sme sa ani predrať na breh. No a nakoniec po tom kilometri hľadania sme prešli takou menšou zátokou a našli sme jeden obrovský flek, ktorý by nám super vyhoval, a tam boli tiež rybári, boli to nejakí šťukári dvaja, hej, tí tam chytali fakt iba dravce, neboli to kaprári. Tak sme si hovorili, že no nič, tak ideme zase ďalej. No a asi po 100 metroch sme našli ďalší flek, ten bol voľný, bolo to maličké miesto medzi stromami. A vlastne tam sme sa zložili. Boli sme sa susedov teda opýtať, že dokedy lovia. Neboli veľmi príjemní, ale povedali, že o za hodinku odchádzajú, že môžeme prísť teda na ich miesto. Takže sme sa rozložili nakoniec. Ja som išiel na to nové miesto, na to väčšie, a Matúš ostal medzi stromami. No v tom momente, ako som sa začal preplavovať na to veľké miesto, tak neviem, či viacero rybárov čakalo na to, kým títo odídu, ale oproti z pravej strany chlapci si nahádzali 8 prútov zrazu predo mňa, z ľavej strany sa tam zložil chalanisko na pontóne, ten tam vyviezol 4 prúty, tiež niektoré aj doprava predo mňa.
Takže ja som zrazu ostal z voľnej plochy, som ostal úplne tam odrezaný. Ale hovorím si, pekné miesto, počkám, možno, že v nedeľu odídu chlapci a budem to mať celé voľné pre seba. Takže tam som sa zložil, urobil som si tábor a chcel som si zaviesť aj prúty. No lenže vlastne tí ostatní rybári nebola jediná komplikácia, zrazu som zistil, že mi zateká do vasiek, do brodiakov, takže už som nemal na to nervy po tej celej ceste, nespali sme vôbec a som mal 2 litre vody asi v brodiakoch, tak som sa na to vykašľal. Povedal som si, že ráno zaveziem. Nakoniec som ešte podvečer vyviezol jeden prúd aspoň do zátoky, úplne blízko, a inak ostatné prúdy som vôbec nevyvážal. OK. Mám to vyvezené, konečne. Rozmiestnil som to, ako som vedel, ako som najlepšie vedel. Nejaké skúsenosti mám, ale z Francúzska nie, som tu prvýkrát. Som na veľkom francúzskom jazere zväzovom. Nie je to žiadny súkromak, ani nič podobné, žiadny gay lake, proste plný kaprov. 2-hektarový, takže je to veľké jazero. Je tu veľa zátok, je tu veľa rakosia, je tu neprístupné brehy, sú tu. Dosť veľa aj ľudí tu chodí, hej. My sme prišli a bolo zväčša obsadené. Sme sa tu blúkali, s čelmi sme chodili okolo rakosia, hľadali nejaké miesto, nakoniec sa nám podarilo nejaké to miesto nájsť. Očakávania nemám nejaké veľké, ako sú tu veľké ryby, krásne ryby, ale nie je ich veľa, takže uvidíme, že čo to dá. Určite som pripravený sa aj sťahovať, máme nejakých 11 dní lovu, takže ak to nepôjde tu, tak sa samozrejme presťahujem nejaké 2-3 dní, tomu dám na tomto mieste, potom sa presťahujem inde, keď to nepôjde. Hej, takže som pripravený aj na to, obmedzenú mám výbavu, úplne som to obmedzil iba na tie najnutnejšie veci. Krmenie mám dokopy 10 kg, čo si myslím, že by aj mohlo byť dosť, keďže v podstate som zastanca bodového krmenia a tu by to malo fungovať, čo mám info. Chytá sa tu na 4 pruty, ako môžete vidieť, za mňa úplná topka. Chytá sa tu non-stop, takže tiež úplná topka, je november, takže super. Vietor fúka do zatoky, kde som sa zložil. To by mohlo byť tiež dobré, akorát ten vietor je studený strašne, hej, teplota vody má teraz momentálne okolo 12 stupňov, čo mi ukazoval sonár, ale vonku je len okolo 8 až 10, čo som pozeral dopredu týždňovú predpoveď, tak neviem, či to bude dobré alebo nie, to sa uvidí. No a pruty som rozložil aj do malej vody, aj do hlbokej vody, hej, mám tu pre seba takmer celú zatoku, takže za mňa úplná topka, mám tu priestor sa realizovať. No, tak držte palce, mám z toho strašne dobré pocity, pretože je to tu mega, vyzerá to tu brutálne. Je to divoká príroda, rakosie, lesy dookola, úplne som z toho vedľa, nádherná voda. The passions that are closest to your heart, the catalyst for setting different paths, dealing only goodness, don't do this life in halves. Rare connections made like seeing shooting stars. It's the little things that really make us free. If you slow down, take a look around. If you wait now, don't worry, worry, worry. You won't run out. There's never any doubt. You should know now. Don't worry, worry, worry. If you look at the birds and you look how they fly, look how they soar straight up to the sky. Never a thought, even in just their mind, that one day they might fall. You don't know what's given in life. Get what you need when the moment is right. Bomba. Prvá noc, prvá ryba. Pekne, Matuško, si king. Tak toto je. O to padne. Krásna. Ty plotví pozerať. Čo si? Prvý Francúz, ty kokso. Je to tam. Krásne.
No, 17. To je 17 kg. Takže nejaká 16. Nejaký 16 kg. 15,5. 15,5. Super. Mám tu prvého francúzského kapra, lisca s malými plutvami. Skoro 16 kg. Úplne nádherný. Brutál, Jožo. Ale odpadávam z teba, aj z kapra. Brutus. Gotta let go of things you can't control. Darling, you know. Don't worry, worry, worry. You can outgrow the limits that you know. If you say so. Don't worry, worry, worry. Look at the birds and you look how they fly. Look how they soar straight up to the sky. Never a thought even enters their mind. But one day they might fall. Takže veľké veci sa dejú. V podložke mám druhú rybu. Úplne bezchybná ryba. Ten lisec ani veľmi nebojoval, tento si už potiahol pekne. Plná pecka. Mega. Teším sa veľmi, lebo prvých pár hodín lovu a takéto ryby nádherné. Super. In the moment, you need to just breathe. In the moment, in the moment. Iha. Diviaky strieľajú zase. Jožef. Sa tu normálne bojím v tom lese, kurník šopa. Že ma takto odstrelí. No nič, každopádne tu máme tretiu rybu. Prvú noc boli tie dve ryby. Ten krásny lisec a šupinač, potom nejakých viac ako 24 hodín nič. Celú noc fúkal studený vietor. Cez deň potom sa nedialo nič a teraz sa zase ustalilo počasie. Je teplejšie, no a zase sa to pohlo. Takýto. A tento prišiel úplne zo zatoky, znútra zatoky som to vyviezol možno 200 metrov do zatoky a prišiel takýto s brutálnym chvostom, parádna jazda. Takže super. Worry not about the stuff you can't control. How can you if you don't know where the story goes? You could spend your life searching answers that aren't there. Just breathe, stop running scared. Just breathe. Tomorrow will be there. Tomorrow will be there. OK. Máme tu pondelok večer. Dnes prišiel záber už o 7. Vypnem si čelovku, sorry. O 7. Tie intervály sa skracujú. Včera prišiel prvý záber o 9. Dnes už o 7. Zajtra možno spravíme nejaký záber za Vidna.
Zase originálna, prekrásna ryba. Nádherný Francúz. Úplne sú tu všetky ryby sú tu originálne. Díky. Spravím pár fotiek, idem ho pustiť. Francúzska výprava. Ani sme nečakali ani vo sne toto, čo sa tu deje teraz. No a máme tu dablik. No, asi viac tomu nebudeme kecať. Vytočné. Poďme to ukázať, Jožko, poď. Šup ho tam. Skúsim. Poď. Nádherné francúzske lisce, zdravé. Každá ryba je originálna, každá ryba je iná. Poďme si to užívame tu s Jožom. Krásne. 6 rýb? 6 rýb, no. Máme pred sebou ešte 6 dní, no tak. A za sebou nejaké 4, necelé, takže úplná topka. Dobre, Jozef. Pusinka. To bolo znamenie pre Joža, že už Jožo stačí. Už nečakaj dlhšie na tom dobre vyzerajúcom sľubnom mieste, ale sťahuj sa do zatoky k Matúškovi pekne, no tak. Náš klobúk dole, Jožo, si sa zbalil excelentne, hej. Dopili sme čaj a za hodinu už len tade presvišťal. So všetkým vercajgom, no a už sedel pri mne, no a. Čaute, tak situácia je taká, že po 3 nociach Matúšovi pravidelne nabiehajú ryby z pravej strany, zo zátoky. No a u mňa je tá aktivita akože nulová, takže idem sa presúvať. Idem viac a ja ešte zaň ho pôjdem do tej zátoky hlbšie a skúsim tam odloviť nejakú rybu tak, aby sme sa neblokovali. Budem to vyvážať iba tak do stredu zátoky, aby vždy tá ryba vedela prechádzať. A skúsim to takto, lebo toto je síce strategicky veľmi pekný flek a aj sa tu pochytali ryby v minulosti, ale skrátka tá ryba tu teraz nie je, ako sa ochladilo a fúka do zátoky, tak tá ryba sa drží tam a vôbec ako keby tu neprechádza. Takže idem to skúsiť, nemám čo stratiť veľmi, takže pobalím veci a do večera by som už chcel byť na tom novom fleku, už to mám vybraté, je to tak do 300 metrov od Matúša, takže by sme si nemali zavádzať. Takže idem na to, vidíme sa na fleku. Dosť veci. Sa mi to nejako nakopilo, bolo toho menej, teraz sa nemám tak pekne pobalené. Dúfam, že máš beklívy, Matúšku, ale máš. Paráda. Bonjour, mon ami! Bonjour! Hallo!
Tam je chlapec zašitý v bývačiku. Dobre. Ďalej. Bolo to celkom rýchle, o 9:30 som začal baliť a už po obede už som bol rozbalený, komplet tábor, zavezené prúty, takže už som bol hneď pripravený na ďalšiu noc. Ja sa teším. To bude super. Fajne, blatko dobre. Si potiahnem čln trošku, ako pôjde. A ide sa nosiť veci von. Ďalšia noc, to bola 4. noc, sa začala tak, že Matúš chytil hneď podvečer chytil jednu rybu, potom asi o 2 hodinky ďalšiu a ja som stále nemal nič. Ale nakoniec to prišlo, asi o 9:00 mi došiel brutálny lisec. Tučný, okrúhlý, nádherná ryba, takže už som sa upokojil. Už som mal jednu krásnu rybu z Francúzska a už som viacej nepotreboval, hej, už som bol oveľa spokojnejší ako dovtedy. Nevyzerá to byť taká veľká ryba zatiaľ. Ale prvá. To je hlavné. Lísček. Menší lísček. Yes. Je tam. No, taký maličký, ani bude 15. Yes. Stala sa veľká vec. Dnes ráno Jožo chytil kapra. Mám 16 mikin už mokrých. Iba na rukávoch. No, máme tu ochladenie, brutálne ochladenie. Doteraz bolo nejakých 13, 14, 15, 16 stupňov, keď bolo pekne. Keď bolo zamračené, bolo nejakých 10, 12, teraz je 5. Hej. A fúka severný vietor, takých 11-12 km za hodinu, takže dosť zima. Vidno to aj na záberoch. Ustali nám zábery. Už sme spravili iba nejaký jeden záber v podstate dnes a je to len, a neviem, či bol kapor, lebo to boli iba také píp hore dole a pustilo to. Tak buď nejaký menší kapor, alebo iba taký jemný záber, alebo možno nejaký pleskač, je to slabšie. No a tak idem to skúsiť pomeniť troška. Mám 4 pruty, čo je obrovská výhoda, no a skúsim tam ponačívať nejaké bomboniky, niečo jemnejšie, nejaké puapky, skúsim nejaké balansky, niečo menšie, výraznejšie v arome. No a skúsim vyprovokovať nejak tie ryby. Aj tak tých záberov nebolo veľa a teraz už je úplne málo, takže idem skúšať. Už sú hluché aj pruty, ktoré išli doteraz relatívne veľmi pekne. No takže s tým skúsime niečo spraviť, aj keď si myslím, že to veľmi nebude mať efekt, ale keby som to nevyskúšal, tak
budem nasratý. Takže určite to skúsim. Dobre, začneme správa, keďže máme takýto vetrik, nech si potom nepodrezujem šnúry. Už mám také nejaké skúsenosti zo Širavy. Skoro som si odkopol dipper, dobre. OK. No ale zima je jak Sevíňa. Ani sa nečudujem, že nie sú zábery. Na tejto ulici bol 48 hodín záber. Tak to poviem sa, ale zmením aj miesto, aj na strahu. Ďalšia skvelá vecička, ktorú som vymenil, bol sonar. Už používam nejaký 3. rok dipper. Je to malý veľký pomocník, to volám, pretože nepotrebujem nič, iba ja mám tu jednu guličku, je to veľká ako biliardová guľa a nepotrebujem nič iné a telefon. Takže toto je úplná topka za mňa. Ukazuje to mapy, viem si tam ukladať takisto body, takisto meria samozrejme hĺbku dna, ukazuje relief dna, tvrdosť, mäkkosť dna, teplotu vody, rýchlosť, hej, a to je asi tak všetko, čo by som ja potreboval. Možno to vie aj iné veci, ale hovorím za seba, čo mám vyskúšané a čo funguje perfektne. Hej, takže za mňa určite dipper je topka, s tým, že mi ubudla jedna veľká taška z výbavy, čo je na takýchto výpravách napríklad úplne perfektné, pretože snažím sa úplne mať čo najmenej tých vecí a takú kompaktnú výbavu, aby som sa vedel rýchlo zbaliť a presunúť na iné miesto. Takže za mňa tieto smart vecičky ma bavia. Montáž nechám vo vode kľudne aj 2 dní, 48 hodín úplne v pohode to nechávam. Proste tým montážam verím, aj tomu, čo robím, verím. Takže raz za 48 hodín si myslím, že úplne stačí, keď to preveziem. Čo sa týka montáži a nástrah, tak v mojej výbave pribudla novinka, to sú popky. Hej, a chytám 20 guličku s popkou, malý háčik, 8, gramový broček. Hej, a klasika, montáž na odpadávanie, ako na Širave, proste to isté. Hej, tie brutálne uzlíky, všetko, absolútne to kaprom tu nevadí. A šokač dávam nejakú 50, ten som troška zjemnil, na Širave používam 70, 60 a tu som dal 50. Pri brehu, čo som chodil pomedzi to Rakosie a popri Rakosi, tak miliarda mušli, takže aj na tom Rakosi sú mušle, takže určite šokovku treba. Nevozím to nejak ďaleko. Prakticky od nejakých 100 do 600 metrov. Mám to tam. Tak uvidíme. Tak uvidíme. Backlidy, nutnosť. A na budúce, keď pôjdem, zoberiem si aj malé backlidy a budem dávať po ceste, pretože teraz síce pri vlačiari je veľmi, už ich nevidno, ale keď chodia, tak to je masaker. Režu za radom šnúry a vôbec akože sa s tým neserú. Myslím, že taká troška vojna tu je, kaprári versus privlačiari. A zvlášť cudzí kaprári im tu tak trošku asi vadia, lebo ich tu chodí dosť, čo sa ani nečudujem.
že niekedy na vlastnej domácej vode nemajú kde chytať. Tak si tu chillujem v lesíku. Navaril som si čajík, hej, trošku bola zima. Navaril som si čaj, tak sa tu prechádzam, no a v úplne nezvyčajnú hodinu prišiel brutálny záber. Jazda strašná, čo som nevedel. Najprv som vykúkol, či to nie sú náhodou privlačiari, pozerám. Tak nevidím nikoho, tak to bude asi ty vole ryba. V kuse išiel ten kapor, sievky si bral. No a kým som si obliekol prsáčky, kým som prišiel k udícia, kým som sa do člna, ten kapor v kuse išiel. V kuse išiel, to bolo, už zapadalo slnko, takže nádherná scenéria. Zopár záberov by malo byť aj na GoPročke, síce neviem akých, ale tak niečo vám tam prestrihnem. No a toho kapra, za tým kaprom som išiel najprv akože smerom k bojke, ale potom to stočil úplne doľava. Tá šnúra začala ísť doľava, no tak išiel som za tou šnúrou, no a kapor prešiel dobrých 250 metrov od miesta, kde som pokladal montáž. No a začala celkom dobrá zolovačka. Ináč tie ryby neboli nejaké bojovné tuna. Všetky ryby som mal v podberáku do 3 minút v podstate. Ale tento si išiel pekne, hej. Takto pekne, hej. To poznáte, kaprári z člna, hej, pekne. Žiadne prudké pohyby, len takto. Taká pulzovačka, no on si plával, išiel si svoje. Proste ťažká ryba. Taký mech zemiakov, no a išiel si svoje, tak som mu zdolal nejakých možno 10 minút. No a keď sa vynoril, tak pozerám, no tak to už, to je tá čerešňa, čo, o ktorej som sníval, že v Francúzsku si už keď sa nám takto darí, no tak by mohlo prísť niečo také, no a bolo to tam. Zapadlo slnka, krásna jazda. Je niekam tu ľava úplne. Vidieť, čo tam bude. Túto hodinu som vyvážal 2 hodinami. Dal som to na nové miesto, tak som zvedavý. Krásny kapor. Krásny lisec. Lisec jak koň. Nádherný lisec. Krásny veľký. Čo ti?
Malou dušičkou sme sem išli do toho Francúzska, lebo však info boli také informácie, že je tu málo rýb a nie stále sa podarí nachytať, ale tak nám to vyšlo. Mali sme šťastie aj na začiatku s tým výberom miesta. V podstate sme si sadli, kde bolo voľné a vyšlo to. No proste nachytali sme krásne ryby. Tu je taká čerešňa tejto výpravy. Nádherný lisec. Nádherný lisec. Francúz, krásny. Takže misia splnená, no a ešte máme 2 noci, tak hádam sa ešte niečo podarí. Ale tak už teraz je to úplná topka. Takže díky. Díky Francúzsko. No a za mňa úplne som sa asi zamiloval teraz. No a už špekulujem, kedy sa sem vrátim naspäť. Povolenka mi platí do konca roka. Dobre, díky. Yes. Ty kokos! Kúkaj na to. Brutál. Kokos, ako ide to. A išiel som za rybou, nestíhal som za ňou, fakt tak ťahal, že som nevedel, aj keď som išiel s motorom skoro naplno, tak som nevedel navíjať. Takže vyzeralo to fakt na veľkú rybu, no dostal som sa nad kapra, váha pekná, zbadal som dlhého šupináča, úplne iná ryba ako tie predtým. Tento bol fakt dlhý okolo metra, taký zavalitý, torpédovitý šupináč, bojoval brutálne. To je to kapor. Dúfam, že si kapor. Kapor. Pekný, pekný. Šupina. Sviňa. To je 20, chlapci. To je 20. Čo som chcel? Poď, poď, poď! Yes! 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 To piče! Je tam! No bol som fakt v eufórii z toho, že fakt cez deň, zavidná, taká krásna ryba. Brutálna, akože brutálny šupináč. Bol som super šťastný, že som mal 2 veľké ryby, hej, na prvej výprave na francúzskej zväzovke, takže čo viac, no. Úplne pravý prúd som vysunul viacej do zátoky, no asi do 2 alebo do 3 hodín prišla brutálna jazda, vôbec som to nečakal, som myslel, že nejaký privlačiar vychytil šnúru, ale táto bomba sa ukázala. Brutálny súboj, krásny šupináč, dlhý, metrový. Ideme si ukázať. Krásna ryba. Toto je ono, takýchto chceme. Bože! Nádhera. Yes. Hovorím si, zima je, skúsim to zjemniť. Sme boli nejakých 20 hodín bez zaberu asi, no tak hovorím, skúsim to zjemniť, niečo tam menšie našijem. No tak som to trošku prešpekuloval. Tie udice som zase poprekladal, hej, tie miesta trošku som pomenil.
Zjemnil som aj montáže, zjemnil som aj priemer. Dal som tam 20 guličku s 15 popkou. Tiež nebola to nejaká brutálna jazda. Vôbec nie, ale bolo to také, že pip, pip, pip. A úplne pravý prúd, prišiel som k udici, úplne pravý prúd takto zohnutý ako luk. Doprava, keď som to mal doprava vyvezené a celkom aj blízko pri brehu som to mal, nejakých možno 50 metrov od brehu. A v pličej vode dokonca, hej, som urobil niečo zase naopak a zase to vyšlo. Hej, som to dal do pličej vody, možno 50 metrov ďaleko a nejakých 15-20 metrov od Rakosia, hej, takže v malej vode to bolo položené. No išiel som po rybu, no a tiež celkom pekná zdolavačka, cítil som, že tiež že ťažká ryba. No a keď sa to vynorilo, tak hovorím, dobre, ešte číslo 2 je na mojej podložke. Tak som to hneď zavolal Jožovi, no tak to bola veľká radosť, už do telefónu sme oslavili troška, hej, hovorím, že mám zase teľa v podložke, no a tak si to môžete vychutnať, aspoň takto. Sme sa snažili to natočiť čo najlepšie, ale tá ryba bola brutálna. Ešte tá ryba mala na sebe taký šram, taký krvavý, tak sme pozerali, skúmali, že čo. No a nakoniec sme zistili, že ona má 2 šrámy a bolo to krásne vidno, že od sumca má proste poškriabaný vrchnú časť chrbta a spodnú časť hlavy ako keby, hej, takže tá papuľa sumcová musela byť riadna, hej, keď takto dokázal. A bolo to určite od sumca, pretože bolo tam vidno ešte tie pilky, ako tam má poškrabané tú kožu. Takže určite to bol nejaký atak od sumca. Zrejme to asi nebolo, že ho išiel zožrať, lebo takú rybu to by musel mať ten sumec 5 metrov. No ale tak zrejme nejaký agresívny taký atak, že po ňom skočil. Tak to je taká zaujímavosť. Dnes máme poslednú noc pred sebou. Som sa rozhodol, že dneska to nechám tak, nebudem to prevážať. Nebudem tam krmiť, nebudem už nič špekulovať, proste to nechám tak do rána. No a uvidíme, čo sa udeje, čo táto posledná noc prinesie. No a ráno to zbalíme a už sa celkom aj teším domov po 10 dňoch. V nedeľu, keď všetko dobre pôjde, tak by sme mali doraziť. A už ide aj Jožo. Zatiaľ top ryba vypraví toto. Dlhý, mohutný lisčisko, nádherný. Má taký šrám od sumca. Krásna ryba. Ešte máme jednu noc, tak uvidíme, čo nám prinesie toto jazero francúzske.
Nádhera. Toto je ono, toto chceme. Tak, sme pobalení. Vyrazáme do prístavu k autu. Zase to preložiť. Umyť čolny. Zase kaprárske puzzle bude, ale malo by to byť teraz v pohode, lebo máme tých vecí menej trošku. Ja som ľahší o 6 kg lisu a nejaké to jedlo. Takže mali by sme sa napratať dobre. Jožo kýva. Jožo, ako? Ako sa ti páčilo vo Francúzsku? Magnifique! Magnifique!